Tam majú nejaké kosti, ktoré krmia. To sú nejaké zbytky. A tuto na ulici už tečie krv. Trošku je urobené, trošku je surové. It's not that high when you're smoking weed, like it's take long hours, right? But this just only felt like it's high instantly. Pozdravujem z Vietnamu. Aktuálne sa nachádzam v hlavnom meste Hanoj, v ktorom žije vyše 8 miliónov ľudí. Priemerná mzda v hlavnom meste Vietnamu je okolo 300 eur. Našou dnešnou úlohou je preskúmať toto krásne veľké mesto. Poďme rovno na to. Svetielka majú zapnuté dokonca aj cez deň. Keby náhodou bolo príliš málo svetla. Xin chào. Hello. What is it? Nhựa thông Nhớ thông? để hàn, chấm hàn. Chăm hàn. À. It's for eat? Không có bán ít. No? 20.000 Ah, một gói. okay. Come on. Veľmi sme si nepokecali s touto milou pani, pretože absolútne neviem, čo to mala. Ako vidíš, nachádzam sa v tenkých uličkách Vietnamu, obklúčení rôznych obchodov. Sa nestíham diviť, čo všetko tu títo miestni predajcovia ponúkajú a kto to tu vlastne chodí kupovať. Toto je iba taká random ulička, do ktorej som vošiel a aktuálne sa z nej neviem dostať. Nejakým zázrakom sa mi podarilo ísť na trošku väčšiu cestu, kde už sa človek dokáže nadýchnúť, ale nič to nemení na tom, že tí predajcovia sú aj na týchto cestách. Hneď po príchode sa mi stala veľmi nepríjemná situácia. Som si kúpil na letisku SIM kartu, kde mi bolo slúbené, že budem mať 5 giga každý deň po dobu 15 dní. A hneď po prvom dni som to minul a aktuálne mi nechcú nabehnúť moje dáta. Takže ideme sa pozrieť, či som bol hneď po príchode do krajiny oklamaný na letisku, alebo či je chyba na mojej strane. Xin chào. Xin chào. Come on. Tùy là không biết nói rồi. Xin chào. I have a problem with the data pack. Problém s dátami sa nám nepodarilo odhaliť, pretože oni mi len povedali, že dáta mám aktívne a zrazu mi to už funguje, čo vôbec nechápem, pretože keď som tam išiel, tak mi tie dáta nefungovali a ona mi povedala, že mi iba ich zapla a to funguje. Takže môže pokračovať ďalej v prieskume. Xin chào. What do you have? Four? How much? About 40. OK. Bye. Našiel som si takúto lokálnu reštiku, kde pripravujú čerstvé fočko, čerstvé kuratuje, nejaké mäsové guličky, hovädzie. Tam je tá nádoba s polievkou a teraz pán mi to bude pripravovať. OK. Takže tam už kraja hovädzie mäso, čerstvé, yes, full. A tu si vieme potom sadnúť, sadnem si priamo tu a počkám si, kým mi pripraví moje fočko. Bảo là 10.000 quậy. 10.000 đồng. OK. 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 Už to mám aj hotové, ako ste videli, tam predo mňou krájal čerstvé hovädzie mäso, ktoré je teraz v tejto polievke. Ono je zaliaté horúcim vývarom a toto fočko je výnimočné tým, že sa pripraví priamo v tejto miske, čiže ono sa len tak reálne osmahne na pár minút v tom vývari a je sa takmer polosurové ako sushi, ale niečo úplne iné, chápeš? Dostal som k tomu takéto nejaké sušenky, ktoré ideme rovno ochutnať. Nie je to slané, je to chrumkavé, mastné, je to nejaké cesto, má to takú neutrálnu chuť, čiže to cesto by som ohodnotil tak na 4 z 10. Nie je to nič, čo by som vyhľadával. Ale poďme teda ochutnať toto čerstvé mäsko, ktoré priamo predo ňou krajali pred chvíľou. To mäso je úplne výborné, takého
stejkového charakteru, lahodné, mekučké, veľmi príjemné, veľmi fajné. Ako vidíš, trošku je urovené, trošku je surové. Samozrejme sú tam aj rýžové rezance. Ochutnám teda ešte šťavu. Šťava je delikátna, je to silný hovädzí vývar, veľmi chutný. Čiže tomuto fočku dávam celkové hodnotenie 8 z 10. Takže tieto sucháre sa trvia do tejto polievky. Som dostal inštruktáž, ako to mám jesť, takže vám to ukážem. Preto to je také suché, treba to chytiť a rozdrviť na menšie časti, ktoré hodíme do tohto fočka. Premiešame to. Ten suchár vstrebá teraz tú chuť z tej polievky a tým pádom bude chutiť úplne ináč ako bez tej polievky, samozrejme. Takéto, to je úplne iný level. Chutí to úplne delikátne. Come on. Thank you, cảm ơn. Tam bien. Thank you, see you again. Bye bye. Takže ja už mám za sebou fočko v tejto lokálnej domácej reštike. Veľmi podobné ako v Bratislave na Miletičke. Čau. I would like to buy C cable. USB-C. Yes, USB-C. CC. Okay. Like this CC. Yeah. And like 2 meters. How long is it? Yes. Potreboval som si kúpiť USB kábel CC, pretože môj sa pokazil a úplne náhodou pri prechádzke som našiel tento krásny shop na rohu tejto obrovskej križovatky. Ten 2-metrový kábel ma stál 200 000 korún, ich lokálnych, takže v prepočte to bolo nejakých 650 eur. Vietnam a hlavne teda hlavné mesto Hanoj zatiaľ hodnotím veľmi pozitívne. Mesto je fakt čisté, videl som na uliciach už veľa upratovačov, ktorí pravidelne čistia tieto ulice. Samozrejme sú tu odpadky na ulici viac ako sme zvyknutí v Európe, ale oproti iným azijským krajinám, napríklad oproti Pakistanu, z ktorého videa ste mohli vidieť minulé, tak oproti Pakistanu tu je samozrejme že obrovský poriadok, ale je to aj oveľa väčší poriadok, ako som videl napríklad v Džakarte, v hlavnom meste Indonézie. Veľmi typické pre toto mesto sú pouliční predajcovia, ktorí predávajú buď nejaké nápoje v plechovkách, alebo vo flaškách, alebo nejaké čerstvé jedlo priamo takto na ulici a ľudia sedia na takýchto malých stoličkách, čo sú ešte menšie stoličky ako pre deti, by som povedal, a sú fakt na každom kroku. Takže keď je tu človek hladný, je to iba otázka pár metrov a nájde tu stánok s nejakým občerstvením, jedlom alebo pitím. Veľmi praktické. Ale tiež je tu strašne veľa kríz a potkanov na ulici. Teraz napríklad jeden behol tuto, do tejto skuliny. Nejdem ho rušiť, ale bol asi veľký jak taká malá mačka. Tea? Čaj. Tea. Green tea. Drink. Sorry? Tea. Green tea. Do you have tea? Green tea? Yes. Yeah, we have. Okay, I would like 1 cup. 1 cup Yes. green tea. You stay here or you? Yes, I will stay here. Do you have a toilet here? Yeah, toilet upstairs. Okay, so yes. Green tea, just green tea. Just green tea? Do you want sugar with it? No, without sugar. Okay. Takto vyzerá môj zelený čaj, ktorý som práve dostal. Nie je teplý, je to studený, pláva tam ešte kocka ľadu a som veľmi zvedavý, ako bude chutiť. Veľmi silný, cítiť tam takú limetkovú chuť, výraznú a nie ani až taký horký, je práve že taký celkom lahodný, veľmi zaujímavá chuť. Tento čaj by som ohodnotil na 6 z 10. Ja si vychutnám môj čaj a pokračujem ďalej.
Za tento zelený čaj som nakoniec nič neplatil a dali mi to ako dar, keďže povedala, že ho nemajú ani v menu, čo je veľmi milé od nich. Naposledy som to zažil vo Pakistane, kde som bol vlastne pred Vietnamom, takže nie je to vec len Pakistanu, ale dobrí ľudia sa nájdú naozaj všade. Ahoj. A tam majú nejaké kosti, ktoré ich krmia, to sú nejaké zbytky. A tam vedľa sú už nejaké kurence, veľmi sú zlaté. Ahoj. Tak Boh vie, na čo ich tu chovajú takto na ulici, ale boli veľmi, veľmi zlaté. Takéto obedy na ulici sú ako rituál pre domácich. Oni dokážu jesť obed aj 1,5 hodiny, varia si to priamo na stole, naberajú si z jednej veľkej misy na svoje taniere, zdieľajú si jedlo. Je to veľmi typické a tradičné pre Vietnamcov. V Hanoji je strašne veľa jazier, ktoré sú využívané ako rekreačné zóny, alebo parky, alebo miesto na relax či oddych, kde ľudia chodia buď jesť svoje jedlo, alebo tráviť spoločne čas. A keď prejdeme tento nadchod nad touto diaľnicou, tak sa dostaneme ku jednému z mnohých jazier, ktoré sa tuto v Hanoji nachádzajú. Tak poďme si ho ukázať. Tam je to jazero, ktoré si ideme trošku pozrieť bližšia, čo sa nachádza v jeho okolí. A tam som vyšiel hore na podchod, tuto dole zídem. Veľmi praktické, ako sa dá prejsť cez cestu, keďže ľudia tu väčšinou chodia krížom krážom, nerešpektujú ani červené, ani zelené, je im to vlastne úplne jedno. A všetko to funguje. Je to veľmi organizovaný chaos, ale oni sa s tým musia rodiť, s touto vlastnosťou, ako prežiť na ceste. Ináč to neviem vysvetliť. Dokonca sa tu miestni chytajú aj ryby, ale to jazero vyzerá nejak takto a je pomerne veľké, veľmi príjemné a pekné miesto na relax alebo prechádzku a hlavne keď je takéto krásne a príjemné počasie. Xin chao. Okay. How are you? Good? Yep. Okay. There is some fishes? Fish? Yes, yes. Ah, okay, nice. Very cool. Yes. Tambien. Yeah. Veľmi málo domácich vie po anglicky a ja zase fakt neviem po vietnamsky. Zatiaľ iba pár slovíčok, keďže ich jazyk je veľmi špecifický a oni skôr spievajú ako rozprávajú. Tak budeme sa musieť snažiť dorozumieť rukami, nohami, ako stále doteraz. Ja už tu mám svojho vodiča. Let's go! A ideme preskúmať market, ktorý sa nachádza nedaleko. Let's go. Let's go! Come on! Cảm ơn Việt Nam. Tambien! Tạm biệt. Zabudol som dať helmu dole. Can you help me? OK, come on! Tambien! Việt Nam. Mám za sebou bláznivú jazdu s mojím novým kamarátom, ktorého meno ešte zatiaľ neviem. Stalo to asi nejakých €30 a išli sme takmer 15 minút a dostal som sa na market, kde absolútne neviem, čo ma čaká, tak poďme to spolu preskúmať. Je tu pomerne dosť málo ľudí, pravdepodobne preto, že všetci sú ešte v práci. Ja? Xin chào. Ok. Xin chào. Mango? One kilo. 1 kilo. Kilo manga stojí euro v prepočte a je fajné, mäkké, pripravené na jedenie. This one. Okay.
Okay. Can I sit here? And yes? Come on. Ja si tu už čistím mango. Pán mi požičal nožík a som veľmi zvedavý, ako to bude chutiť. Stalo to 10 000, čo je v prepočte 30 centov. U nás stojí takéto mango, mäkké, vyzreté, v priemere euro 70, v akcii možno euro 20, ale aj také tvrdé. Tak to poďme ochutnať. Very good. Nám. Super. Výborné, sladučké, jak z cukru. Vynikajúce mango, dávam mu 10 z 10. Ja si to tu dočistím, najem sa, dám pánu ešte nejaké peňažky a ideme ďalej. To mango bolo výborné. Stalo to 30 centov. Pán už odo mňa nechcel žiadne peniaze za to, že som si od ňoho požičal stoličku a nožík, takže je veľmi zlatý. Tu už oproti vidím, že majú napríklad durian, čo je najznámejšie smradlavé ovocie. Si čau. Durian? Hey. And just a little bit. This. Can? Tak ochutnáme durian. Chutí to ako kaša, taká sladká kaša. Veľmi zaujímavé, je to také sladučké, také tuhé, mäkké, taká kaša v celku. Veľmi zvláštne. A výborné ovocie. Dávam tomu 9 z 10. Fakt je dobré. Výborné. Pani odo mňa nechceli zobrať zase žiadne peniaze a dali mi to ochutnať zadarmo. Táto pohostinnosť týchto domácich Vietnamcov je naozaj veľmi príjemná. Je tu síce trošku bordel a špina, ale sme v takej odľahlej časti hlavného mesta, takže tu je to trošku viac cítiť ako v centre, kde je tá čistota oveľa vyššia, samozrejme. Tuto na ulici tečie krv, tu sa sušia nejaké malé krevety a tuto na ulici už tečie krv pravdepodobne z nejakého mesiarstva a to ide priamo stade to. Xin čau. Takže tam sa niečo zabíjalo priamo na ulici. Nechcel som to veľmi skúmať, čo to mohlo byť. S najväčšou pravdepodobnosťou to, čo som v rýchlosti prešiel, bol nejaký veľkomarket pre nejakých pravdepodobne veľkoodberateľov a nie takých maličkých kusových ako som ja, že tu si chcem trošku ochutnať, tam si chcem trošku ochutnať. A teraz už pokračujem ďalej po tejto uličke. Čau. Cool. Je tu pracovné tempo, sú v najväčšom nasadení títo páni zvárači. Opravujú tento bod za mňou, ktorý je už asi trošku v horšom stave a vyžaduje nejakú menšiu rekonštrukciu, respektíve renováciu. Xin čau! How are you? Good? Good? Super? Xin chào. Hello, hello. Do you have beer? No, we only have coffee. Oh, If you want to try me. Sorry, today I don't have beer. okay. What is it? Oh, it's a Vietnamese tobacco. Tobacco? Yeah, Vietnamese tobacco. Huh. Want to try? Can I try? Yeah? Really? Yeah. Where you from? Idem vyskúšať túto fajočku tabáko, Vietnamese tobacco. Oh. Som ešte nikdy neskúšal. I am from Slovakia. Oh, so you're a YouTuber, right? Yes. Oh, can I have your YouTuber? Yes, And I will subscribe for you. Thank you very much, brother. But after you try this, Okay, right? it's strong? Quite strong, but it's instantly, like not like
it's not that high when you're smoking weed. Like it's take long hours, right? But this just only felt like it's high instantly. So the time you high is only about 5-10 minutes. 30 minutes. So Yeah. it's something like when I smoke the cigarettes, or is Yeah, just like the kind of cigarette. but stronger. Yeah, stronger. Okay. A little bit stronger. Fajčia to cez takéto bongo, v ktorom je pravdepodobne aj voda. There is some water inside? Yeah, it is a little bit water. There is water. Čiže na spodku má trošku vody. Like the function, the way that is designed, just like a bong, but it's made of wood instead. Okay. It's a part of our culture. Wow, I see a lot of these things on the streets. People smoke, But you usually only can find in the north. in the Like north. in the north of Vietnam. If you go to the south, they Yeah. rarely have this. They smoke weed more. They don't use this. Okay, so enjoy. Takže takto sa to pripálí a hore to ťahá. Je to veľmi zaujímavé, ešte som to nikdy so neskúšal. Bonia is like it's had this Like football players? no basketball player. Oh, I don't know. Joking. Juking? Is that joking? You mean Slovenia, and I'm from Slovakia. So far. It's a little bit different. Okay. Takže tak sa to tam pripálí. Okay, it's very windy here. Čiže majú takýto pekný priestor, tam podávajú kávu a tuto pán si fajčí tabak, ten ich tradičné vietnamské bongo, ktoré som v živote neochutnal a neskúšal, tak som veľmi zvedavý, ako to bude chutiť. Vravel, že Try it. Good, bro. It's good, bro. oh, Strong instantly. it's very strong. Yeah. Ooh, Good. yeah, I feel high. Yeah, but instantly. Like Instantly. not like it's gonna real fast. Like you can walk around. Okay, and it's like 5 minutes or less. Yeah, just 5 minutes or 10. And where can I buy this tobacco? I mean you can go anywhere because in Hanoi had a lot of stores. Yeah. Cítim sa dosť fresh po tomto tabaku. Je to úplne iné, ako keby som fajčil cigarety. What is your name? My name is Ming. Ming. Yeah, bro. I'm Dennis. Oh, Dennis. Dennis. Like my friend had a lot of names. Yeah? Yeah. My friend had the same name as you. And it's Vietnamese guy? Yeah, he's a Vietnamese guy. Really? And, Yeah. and Dennis is the name Yeah, of the his Vietnam. name is Dennis Nguyen. Oh, thank you. 70. Vietnam tea. Yeah, I Thank got you very two much. friends. One friend is Dennis Nguyen and others named Dennis Da. Okay. Yeah. It- Dennis Dill. You have to cut Dennis Dill. Yeah. It's really? No, he just made up himself. Okay. He just liked the Dennis name, so he okay. made for himself that name. Very nice. Yeah. Okay, I will try this. Okay. It's quite nice. Dostal som Soda don't you? vietnamský čaj k tomuto ako dar. Tak idem to ochutnať. Claro. Salai. It's, Jasmine tea. it's jasmine tea. Mm, Good, bro. very tasty. Very Yeah. good. I like it. Yeah. It's more healthy than beer. Healthier than beer. Yeah. Wow, tak toto bola veľmi nečakaná skúsenosť s ich vietnamským tabakom, po ktorom šľuku som sa cítil dosť zvláštne, ale toto tu je veľmi legálne a používajú to tu takmer všetci, už som to videl na každom kroku a stále som to chcel skúsiť a tiež ten čaj, ktorý mi dali napiť, bol zadarmo a nechceli odo mňa žiadne peniaze. Ja som si myslel, že v tomto je Pakistan výnimočný, ale očividne Pakistan nie je jediná krajina, kde si miestni domáci vážia hostí, respektíve ľudí z iných krajín, ktorých tu až tak často nevidia v týchto končinách, povedzme, tohto hlavného mesta, kde väčšina turistov pravdepodobne nechodí, alebo tu nikdy nebola. Takže dobrá skúsenosť za mňou a pokračujeme ďalej v prieskume. A tento človek to mal vedľa seba, to bongo, tu sa striha rovno na ulici. Je to veľmi tradičné a tu už vchádzame zase do nejakej rušnejšej časti. Veľmi zaujímavá ulička, kde je strašne veľa pochutín na úokol, nejaké sušené ovocia, sladkosti, orechy, ďalšie sladkosti.
Je tu toho naozaj veľa. Fakt sa čudujem, ako sa môžu títo ľudia uživiť, keď tu je obrovská konkurencia. Na každom kroku ľudia predávajú takmer to isté. Hello. Hi. Hi. Can I get bia hoy? Biết ơi. Yes. Yeah. Here you know. Small là 70, big one là 110,000. Okay. Yeah. Sit Yes. down, yeah. Sadol som si na križovatku, kde som objavil miestny podnik, kde majú domáce pivo, ktoré sa volá Bihoj. To znamená, že to je čapované pivo, čerstvé, ktoré vyrábajú niekde tu a potom ho exportujú do týchto miestnych podnikov. Tak ho poďme ochutnať. Je veľmi horké, chutí tak remeselne a cítiť na ňom, že je také čerstvé, by som povedal. Tú chuť by som prirovnal k takému fakt remeselnému pivu, ktoré dostať v tých najlepších pivovaroch, napríklad aj na Slovensku. A hodnotenie mu dávam 8 z 10. Give me 70. Jawohl. Thank you so much. Bye bye. También. Toto bolo celkom drahé pivo na lokálne pomery. Stálo vyše 2 eur, čo je cca 4 krát viac, ako stojí bežne takéto pivo v miestnom podniku. Je to pravdepodobne tým, že sa aktuálne nachádzam úplne v úplnom centre Hanoja, v starom meste, kde chodí najviac turistov. Všade navôkol je veľa turistických miest a vidím tu dosť veľa turistov, napríklad aj teraz idú oproti v kočiku. Čiže toto sú kočíky pre turistov a sú ich tu plné ulice. Takže ja sa z tohto miesta presúvam čím skôr čo najďalej a ideme ešte objaviť nejaké zákutia, kam bežní turisti nechodia. Čekuj, koľko tu je tých kočíkov. Plná ulica. Ak si starší a chceš vidieť staré mesto, tak môže to byť veľmi efektívny spôsob, ako preskúmať toto mesto, kde ťa miestny starý pán Vietnamec bude bicyklovať a ty si môžeš užívať krásy týchto rušných ulic. Ale ja som ešte mladý, takže ja mám silné nohy a som tu pre vás, aby som preskúmal miesta, kde sa takýmto kočíkom nedostanete. Toto pred nami je najznámejšia železničná trať v celom Hanoji. Vedie priamo skrz domy, kde na jednej strane sú obchody, na druhej teda reštaurácie alebo bary a chodia tu turisti z celého sveta. Domáci to tu tak pripravili, aby si tu ľudia mohli posadať na tieto stoly na jednu stranu, na druhú stranu a vlak tu chodí cca každú hodinu. Tie stoly sa trošku posunú smerom k budovám a ten vlak prechádza tady to veľmi blízko, že človek má pocit, ako keby ho ten vlak takmer nabral. A ako môžete vidieť, je to veľmi populárne miesto. Ťahá sa takto skrz takmer celý Hanoj a pozdĺž celej tejto dráhy sú vybudované tieto lokálne reštaurácie a pivárne. Takže je to zase jedno z tých veľmi turistických miest už v týchto časoch. Ale chcel som vám to ukázať, aby ste mali predstavu, ako to tu vyzerá, keď nejde vlak. A keď chcete vidieť, že ako to tu vyzerá, keď vlak ide, tak sa choďte pozrieť na môj Instagram a na storkách z Vietnamu, hneď prvá storka, uvidíte autentický záber z toho, ako to vyzerá, keď ten vlak prechádza. Takto napríklad vyzerá tá trať, kde pozdĺž nie sú jednotlivé prevádzky, ale sú tu domy a toto je viac autentické, ako čo ste mali možnosť vidieť pred chvíľou a každú hodinu im tu prejde dosť veľký masívny vlak. Takže asi to nie je nič príjemné bývať v týchto častiach Hanoja, ale
A ľudia si už na to zvykli pravdepodobne. Dnešný deň sa pomaly chýli ku koncu. Ja čakám na svojho vodiča, ktorý ma berie ešte na jedno posledné miesto a tam asi ukončím dnešné prvé pocity z tohto veľkého mesta, ktoré sa nachádza vo Vietname a ide o hlavné mesto. Dennis, yes. Thank you. Let's go. A ako posledné miestna vietnamská piváreň, ktorá je spojená tiež aj s reštauračnou časťou, respektíve dá sa tam aj najesť. Tak poďme sa pozrieť, ako to tam vyzerá a koľko tam stojí pivo. Prechádzanie cez tieto cesty je naozaj bláznivé, ale chce to len cvik. Čau. OK. Takže tu majú taký veľký súd, v ktorom je pivo a tu sú všetky tie poháre a oni do cez tú hadičku tu čapujú čerstvé pivo a takto vyzerá to miesto, kde sedia lokálni. Tam vzadu je kuchyňa, kde sa varí a tu majú čerstvé ryby. Veľmi výborné miesto a idem si tu dať to najlepšie pivo, ktoré som tu doteraz mal vo Vietname a stojí len 50 centov, čo je úplne božie. Ukážeme si teda, že ako čapuje to pivo. Čiže zoberie tú hadičku a takto to priamo načapuje krásne pivo aj s penou. Úplne majstrovské dielo, veľmi dobré. Very good, my friend. Takto už vyzerá to pivo, fajná pena, taká priezračná farba, sklenený pohár. Poďme to ochutnať. Ňam. Tak je to veľmi svieže pivo, jemné, nie až také horké, je úplne studené a stojí 50 centov, čo je úplne výborný pomer, čo sa týka ceny a kvality. Keď si porovnám, koľko to stálo v tom starom meste. Come on. Čiže toto pivo v starom meste stálo 4-krát viac ako stojí tu, kde chodia jesť lokálni ľudia a toto sú miesta, ktoré ja na svojich cestách vyhľadávam. Ale samozrejme občas vám ukážem, ako to vyzerá aj na tých turistickejších miestach pre tú atmosféru, aby ste si to vedeli porovnať. Takže ja si idem vybrať niečo fajné pod zub. Počas toho, ako som tu rozprával do kamery, tak sa ku mne ozval tento milý pán, ktorý sedí hneď vedľa pri stole a hovoril na mňa po slovensky. Rád vás poznávam. Ja som Denis. Sonny, Sonny. neříkaj Čecha. To sa mi ešte nestalo, že by som tu stretol niekoho, kto mi rozumie. No vidíte to. Já jsem tady taky na návštěvu. Já bydlím na Čechách, no. A tu máte rodinu. Rodinu. A teraz ste prišli na dovolenku. No, dovolená. Spít kvůli rodině, no. Rodině. Wow, toto som absolútne nečakal. Češi majú výborné piva tiež, aj Slováci majú také remeselné piva, ale toto tu je také lahodné, také veľmi jemné. Dá se to pít, že? Vy máte radšej české pivo? Rád se chutnává. Vy i slovenský to máte taky, máte ne bažanta. Bažant, áno. Nech vám to chutná teda. Sranda, že sadnem si do tejto reštiky a hneď zprava stretnem českého Vietnamcu. A takto už vyzerá moje jedlo, ktoré som si objednal. Je to nejaký kurací šalát. A absolútne fakt netuším, že čo všetko tu je. Toto vyzerá, že je kuracie mäso. Tak poďme ochutnať kurčiatko. Je to varené kuracie mäso. Veľmi fajné, delikátne, mäkké. Sú tu nejaké arašidy, mrkva, koriander, limetky. Pravdepodobne aj cibula. Je tu dokonca aj mango. Chuť je taká sladko-kyslá, trošku ostrá. A vyzerá to nejak takto celé. Je to mierne pikantné. Mňam.
Veľmi mi to chutí. Tá vietnamská kuchyňa je fakt jedna z najlepších na svete. Prisahám Bohu. Ňam. Ja už som najedený a opúšťam toto krásne, autentické miesto. Wow. Vlogger. Bye bye. Tomuto jedlu dávam hodnotenie 9 z 10. Naozaj zaslúženie, bolo to výborné, ten šalát nemala chybu. Toľko rôznych chutí sa v ňom mixovalo, že absolútne neviem, čo všetko v ňom bolo, ale bolo to excelentné. Pivo bolo tiež výborné. Za túto večeru som zaplatil 4,70. Aj za jedlo, aj za pivo dohromady. Čo myslíte, bola to férová cena? Objavili som si túto pekárničku, kde majú strašne veľa rôznych pečiv, či už slané, alebo pravdepodobne toto je sladké, toto je tiež sladké. Všetko to je čerstvé, pretože to pečú priamo tam vzadu. Tu majú obrovskú pec, kde tvoria všetky tieto výborné maškrty. Takže ja si dám ešte nejakú sladkú bodku predtým, ako sa dostanem na svoje ubytovanie. Už si len vybrať. Ale bude to asi toto. Đây cái rồi. 50. 2, 3, 4, 50. 450 không? 425. 425. 1, 2, 3. 20 cái được không? Ôi. Này, hai cái tờ đi này. Có không nhỉ? Có. Này, Come on. Ja už svoj dezert mám pripravený. Stál 50 000, čo je v prepočte nejaké euro 60. Na záver dnešného dňa ešte ochutnám tento dezert, ktorý som si kúpil nedaleko môjho ubytovania, teda priamo pod ním. Na vrchu je Oreo sušenka a toto je taký biely krém, vyšľahávané bielko s niečím, a to takú neutrálnu chuť. V strede je taká piškota, je to krém, piškota, krém. Nie je to až také sladké, ako som čakal, že bude. Mal som chuť na echt sladký dezert a toto nie je až také sladké, takže dávam tomuto hodnotenie 6 z 10. A tu by som ukončil dnešné video. Ak sa ti páčilo, budem vďačný za každý jeden like a daj mi vedieť dole do komentára, čo sa ti v tomto veste najviac páčilo, alebo naopak nepáčilo. Budem rád za každý jeden názor. Vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré bude úplne iné ako to dnešné, ale čo ti poviem je, že bude ešte stále z Vietnamu.